Dobrý deň. Pekný deň prajeme. Máme tu pre vás, ako iste vidíte, na našich okuliároch niečo, čo bude robiť 3D. Tak, tak. Takže teraz je to 3D mobilný telefón. Je to 3D mobilný telefón a dostal sa nám do ruky telefón HTC Evo 3D, ktorý sa práve chváli tou koncovkou 3D na konci. Jeho výnimočná vlastnosť je, okrem toho, že je príšerne drahý, je, že má dve šošovky fotoaparátu, každú 5 megapixelovú a dokáže nahrávať a realizovať 2 megapixelové 3D fotografie, ale rovnako dokáže nahrávať aj 3D video v rozlíšení 720 riadkov. Nie je možné nejako kalibrovať ten obraz, to znamená, že by som nejako naznačil, že v akej vzdialenosti chcem. Nie, toto tam zatiaľ nie je možné. Je treba povedať, že ten zoom je daný fixne. My sme to aj teda skúšali a potom vám prezradíme, že kedy je tam ten odstup kamery od toho objektu najlepší. Máme tu totiž to 3D monitor, ktorý funguje tak, že budeme vidieť ten výsledok, takže to si ukážeme. Tento telefón je principiálne je to špičkový, samozrejme, je to špičkový smartfón s dvojjadrovým procesorom. A čím sa líši, je to taký drobný jazdec, kde je také prepínanie medzi 2D a 3D. Uh-huh. A funguje to úplne jednoduchým spôsobom. No, tak skúsme my. Môžeme sa ísť odfotiť. Spustím fotoaparát. Teraz si prepol do 3D. Nie, teraz som prepol zatiaľ späť do 2D. Tak vidím klasicky 2D. Uh-huh. Ja som jednoducho prepnem. Trvá to možno 2 sekundy, keď sa prepne. Takže tieto okuliare sú nám na nič. A teraz príde presne to čarom. A ja vlastne 3D okuliare pri tomto telefónu nepotrebujem, pretože tento má paralaxový displej a ten 3D efekt, ktorý fotím, rovno aj vidím. To znamená, zrealizujem fotografiu a keď si potom otvorím galériu a môžete vidieť skutočne ten displej paralaxový, to znamená, vidíte ten 3D efekt priamo na displeji bez toho, aby ste tieto okuliare potrebovali. My sme si nasadili z jednoduchého dôvodu, že sme chceli potom hovoriť, ako to naozaj vyzerá na veľkej uhlopriečke. Tak, tak. A vyzerá to podľa mňa fajn. Ešte by som rád povedal, že čo je paralax, aby každý tomu rozumel. Takže paralax je ľahko povedané to, že tie okuliare z našich očí sa premietnú na vrchnú plochu toho displeja a oni sami rozdeľujú, že ktorý obraz je pre jedno oko a pre druhé oko a v výsledku to znamená, že ako človek to takto hýbe, tak sa ten obraz hýbe, pretože tie fólie sú fixne dané a ten obraz jednoducho má tú vlastnosť, že len z istých uhlov je to dobre sledovateľné. A potom treba povedať, že ten paralaxový displej je o niečo hrubší ako ostatné displeje, aj potom tu vidieť, máme podobne dva vybavené telefóny, konkurenčné, a tu je vidieť ten rozdiel v hrúbke a ten rozdiel v hrúbke práve pri tomto HTC Evo 3D je daný tým paralaxovým 3D displejom. Toto je Samsung Galaxy S2. A obidva majú dvojjadrové procesory, veľmi podobné špičkové telefóny, tento má 3D displej. Jasné. A to, tam je vidieť aj ten rozdiel v hrúbke. No, takže my sme si tu pozreli, ako vyzerá ten obraz, máme to prepojené. Áno, teraz môžeme použiť 3D okuliare, na to ich máme, na telefón okuliare nepotrebujeme. A toto je taký obraz, ktorý je vyhotovený tak, aby to vyzeralo dobre na 3D, to znamená, že je tam naozaj ten rozdiel v hĺbke a tak sme to robili ten obraz, takže takto to vyzerá. Takže dá sa povedať, že z akej asi vzdialenosti treba vlastne fotografovať? Tak, skúšali sme to tu pred chvíľkou z viacerých vzdialeností, skúšali sme detailné zábery, na makrozábery, úplne nevhodná technológia. Ak začneme od vzdialenosti zhruba 3/4 metra a postupovali sme až do vzdialenosti cez meter a štvrť metra pol, niekde medzi 3/4 metrom až 1,5 metra, možno do 2 metrov, je ten efekt naozaj veľmi dobrý. Treba povedať, ako ty si tam stál s tou tvojou palicou a ty si stál zhruba v 2-metrovej vzdialenosti a tá palica bola meter smerom k nám, tak ten 3D efekt bol naozaj výborne zaznamenaný. Toto je ono. Takže ono to vidno samozrejme len s okuliármi, čo vy nevidíte, ale musíte nám veriť. Ale ten efekt je naozaj dobrý, to znamená, je tu fixný zoom, je to skôr taká, ja povedal by som, že hračka, ak chcem byť ten úplne technologický fanatik a mať niečo, čo iní nemajú, môžem si zase spraviť 3D fotky. Treba povedať, že skúšali sme 3D video, samozrejme tu na displeji funguje, ale na televízore sa nám prehrať nepodarilo. Takže to treba povedať, že môžu byť zariadenia, na ktorých jednoducho neprehráte, alebo teda ten kodek nie je podporovaný na všetkých zariadeniach, ktorý vyhotoví toto zariadenie. Tak možno. Zariska tých bežných parametrov, ešte keby sme povedali, tak prvá bude asi možnosť. Tomu. Skúsime ho odvážiť. Môžeme skúšiť odvážiť konkurenčný Samsung Galaxy S2, 116 gramov. Odváž HTC Evo 3D a tu uvidíme rozdiel, čo stojí ten 3D, alebo čo váži ten 3D displej, 168 gramov. Z hľadiska tých bežných parametrov má to 4,3 palcový displej s krásnym rozlíšením 540x960 pixelov. Mm-hmm. To je skutočne špička na trhu, aktuálne sa nič lepšie nájsť nedá. Má to veľkú batériu 1730 mAh,
ktorú keď fotíte 3D a natáčate najmä 3D video, vyladujete veľmi rýchlo. Čo to znamená? Myslím, že pár desiatok minút záznamu a tá baterka to neprežije, pretože využíva dve jadra toho procesora. Je tam Qualcomm 1,2 GHz procesor, dvojjadrový. Ten telefón je naozaj špičkovo rýchly. Je to jedno, naozaj to najlepšie, čo aktuálne na trhu je. Je to postavené na Androide verzie 2.3.4. Qualcomm, tak tam musí byť Android. Tak, má to nadstavbu HTC Sense, čo je to typické pre HTCčko. Z pohľadu ostatných technológií nechýba tomu Wi-Fi, GPS, Bluetooth. Sú tam rýchle prenosy HSDPA do 14 megabitov za sekundu. Drobnosti ako FM rádio, Wi-Fi hotspot a kopa ďalších vecí. Všetko, čo od výborného smartfónu dneska očakávame, tak to tu nájdeme. No dobre, takže vynikajúci smartfón, ktorý má navyše 3D kameru, teda dva 3D objektívy, dá sa povedať. Tak. Po vzdialenosti podľa mňa trocha viacej ako jeden palec. Asi viac ako jeden palec, áno. Takže v istej vzdialenosti. Má to aj prisvetlenie. Má to prisvetlenie dvomi diódami, ktoré je vcelku efektné. Môžem si teda realizovať 3D fotografie a 3D videá a môžem si ich prehrať na kompatibilných zariadeniach ako v 3D. Celkovo sa dá povedať, že čo to stojí? A tá cena je podľa mňa taký mierny zabijak tejto technológie. Stojí to 612 eur. Treba povedať, že všetko, čo je dneska 3D, je cítilne drahšie ako točenie in 3D. Ty máš, myslím, vovačku svoj telefón, ktorý je rovnomenej značky. Áno, ja ho mám tu. Takže toto je HTC Desire HD. Desire HD a teraz... To bol na Slovensku, myslím, mobil minulého roka. Tak, môžeš priložiť. A teraz otázka, že či ten rozdiel 200 eur stojí za ten 3D efekt alebo nie. Nehovorím, že porovnáme priamo s Desire HD, porovnáme s inými potom nadúpanými telefónmi. A či ten cenový rozdiel stojí za to, že si sem tam spravím nejakú 3D fotku a potom si ju zobrazím na telke a myslím si, že dneska to využite zatiaľ toho 3D nie je tak rozšírené. Veľa ľudí si aj kúpuje 3D telky, ale stále vidím, že toho 3D obsahu je skutočne minimum. Toto je cesta, ako si tvoriť vlastný 3D obsah, 3D fotky aj videa. Na druhej strane treba mať ale kompatibilné zariadenie, ktoré to 3D dokáže prehrať. Dokázali sme napríklad prehrať 3D obrázok, nedokázali sme prihľať 3D video. Takže tak je. Ono je to tak aj v prípade televízorov, že 3D televízor je najlepší 2D televízor, lebo má ďaleko väčší kontrast, takže to funguje fajn. Áno, ale nebudem platiť skoro dvojnásobok za to, že mám 3D v niektorých prípadoch. Pri televízore to už neplatí, ale tuto asi platí zatiaľ, lebo je to proste nové. Toto ešte zatiaľ neexistuje. Čo je toho taká priama konkurencia, ktorá dokáže robiť 3D? Priama konkurencia na trhu je ešte jeden telefón, je to LG Optimus 3D. No. Vlastne obidva, aj HTC Evo 3D, aj LG Optimus 3D boli predstavené spoločne. Myslím, že to bolo v Barcelone. Treba povedať, že LG nie je zatiaľ na trhu na našom. Teraz nemali sme ho k dispozícii. On už bol ohlásený, ale nemáme ho v rukách. Ale on má 3D menu a má 3D hry. Ja som teda 3D hry hral a to si myslím, že to je smer, ktorým sa telefóny môžu vydať. Tiež je tam ten parallax display. Áno, ten parallax display, to ešte prepojené s akcelerometrom, ten efekt je fakt pekný. Uh-huh. 3D hry sa samozrejme dajú dneska stiahnuť, nie je to problém, že si je do HTC stiahnuť, ten operačný systém je rovnaký. Ale či by som si telefónom zrovna dneska robil 3D video a natáčal 3D obraz, presne dochádzame k tomu problému, že ten zoom je fixný. A kým ten 3D efekt nebude univerzálny pri zoome, s približovaným vzdialovaním... Len to by znamenalo hýbať týmito dvomi objektívmi a tu v správnej vzdialenosti. A to si myslím, že to je taký trocha vzdialená budúcnosť, lebo to je mechanická vec, ktorá sa ti samozrejme pokazí a nedá sa zabudovať do takéhoto niečoho malého. Takže to sa treba urobiť jedine fix aktuálne. Ale na druhej strane treba, že aj toto je pokrok. Je to nejaká novinka, bolo to aj pre nás zaujímavé. Uh-huh. A ako je to, samozrejme, Wi-Fi a Bluetooth, to všetko má bez USB? Bez problém. USBčko funguje a ako USB má storage. A nabíja sem klasický micro-USB káblom. Dobre. Dá sa Wi-Fi hotspot? Všetko. To je všetko otázka operačného systému. Dobre. Takže HTC Evo 3D v predstavení magazínu PC Review ako prvý telefón, ktorý bol na pôde magazínu PC Review k dispozícii pre realizujúciu 3D fotografií a videí. Zatiaľ hovoríme, že zatiaľ je možno trocha skoro. Alebo je drahý dosť. Alebo teda na tú cenu je trocha drahý a uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Ďakujeme pekne za pozornosť. Majte sa krásne. Tešíme sa na budúce. Dovidenia. Dovidenia.